dostali na počas vaše odchodu. Teďka, ukáž, jaká je. Ej, ale je dobrá. Ej, ale je zelená. Potom sa bude vidieť. Dobrá, dobrá, len keby je bolo zapomívané. Môžeš. Keď vyrosteš a vydáš sa, aj ty budeš môcť vedieť takú úpravu. Á, ženy, tuto hla, títo chlapci by chceli vstúpiť v stavu mládeneckú. No ale my im to dovolíme, len keď zložia mládeneckú skúšku. Dobre. Nech sa pretahujú za štranek. Nech sa pretahujú. Nech sa pretahujú za prsty. Poďme sa tam za prsty. Kto vyššie vyskočí? Nech vyššie vyskočí. Viete čo? Poďme sa táhať za prsty. Správte túto dva rady. Hlavenci sem, hlavenci sem. Tuto je stred. Anča, Kača, poďte sem. Tu bude stáť tu. A ty bude stáť tu. Chcete sa za prsty? A kto pritiahne supera na jednu alebo druhú stranu, ten vyhráva. Pripraviť sa, pozor, čiu! Už im aj povyrvostli! Doveru by sa zdá, že aj zosilnili. Muzika, tuž! Muzika, hej!
informacji. Zarezerwuję makiem raz obiadem. Já bych byla tady, mě to najít, jestli se chcete projít.